Let's go! Nice. To jak som prežil, halo? Čau, dnes tam zase Bedwars na SG, no tentokrát sme s Manzim skočili na dvojkové. Nebudem nič zdržovať a enjoy? Pome. Pome! Let's go! Oh, ok. Bam. Pekne. Nice, ďakujem. Berem posiel? Jo, ja berem tohto tu, čučmáka tuto. Ole, ole, ole. On pri... Dobre, tak neprič. Ježiš, som sa zlako, že nás zničí, ty vole. To by to som bol asi smutný. Nemal krumpač, to by sme stihli aj tak, lebo ja som tam dal oné. Ale to si mám vidieť, ako padol. On tu prežíval chudák všetky naše hity. Ideme sem všedy. Dobre. Tak už zabij. Tak už zabij. Ty vole, ten spadol. Pozor. Ježiš. Áno? Bol by som mierne smutný, keď ma uklikali. Kamže? Chudák. Skoro som ho trafil znovu. Nepríjemná. Oh, máme na obok slik. Čo? Bežím. Pekne. Oh, let's go! Čo? Pome. Nice, GG's. Toto sme vyhrali, kámo. Ešte sú stále títo. Porádku. Ty vole, on to vedol. On má... Má strandku, jo? Ale nemá asi meč dobrý. Má strandku ako Apple. Jo. Ty vole, mi vyplne za hity. On má železný meč, to píšťali. Skoro. Kámo! Dobrá. Oni sú tam, že? Myslím, daj pozor, aby na nás neprešli okolo mapy. Pretože my sme reálne vedľa nich. Počkám tuto u nás. On to jeden vojdol, takže ten je dead. Jo, a ide k nám, jeden. Tak poď. Je u zelených práve. U zelených, jo? Bežím. Ty vole. Ty vole, poďme trahrdím. Skoro. Nie, on reálne bude u nás. OK. Čak to? Dobre vedieť. To je v pohode, ale keď sa tam zastaví, aby on za andiel postil, tak ty ho dostaneš. Oh, takže nemáš nepríjemná. GG. Happens. Oni išli na Irony. A ja tuto chodím prvé ako Irony. To len ty si tu. Oni to odpojili, hej? Ty bych padol do vojdu, oni to odpojili. Bež na nejaké Irony, ja idem na nich. Jo, idem na tieto bočné. Počkej. Ty vole, no to už sú u nás, už sú u nás. Som u teba. On má meč, boha. Ty vole, nech sa spadnúť. Dobre. Dobrá. Kurňa. Zabil som toho za Ironami. Nice. Ide na nič ďalší tým, dostave double rush. Dobre, je mŕtvý. Akurát padol chudák dole. Aha. Nadherné, že mi chýba akurát dva bloky. By som tam vedel skočiť. Ty bych dostal z oboch stránom. Nice. Dobre. To som dobre využil situáciu. Sandwich. Chutný sandwich. Let's go, on to odpojil. To rátam ako vín. Yeah. Môže byť. Yeah. A zastá tá mapa, let's go. Takto sme vyhnaní. Zakopem postele, hneď som tam. Pozor. On to prežil? No je toto. Pozor. Pozor.
som tu. Ono že nie? Tam ďalej. Mám bedu? Nemám. Oni mám meč? Nemajú asi nič. Podľa. Unlucky. A chceš chestplate potom? Nie? Jo. Nice, pekne. Nech sa ti páči. Nik. Čo to má za B defensku? Pozor. Pekný rod. O! Pôjde! Skoro som hapal. Bear kill. Jo. Aha, kde sa objavil svinia? On má rod? On vie, čo robí? Nie. Shit. Nie! Tam bol jediný blok, ja sa zrba. Keď na tebe ideš. Nie. Máš 5 vyhaď, že si stiarený. Jo. Druhý ler máme. Píše nás 5. Let's go! Nice. To jak som prežil, haló? Ty vole, jak? Dostal ma, no. Bohužel. Postel mimo. Čau. Krásne. Zase ide ďalší týpek. To piče. Ja som ju mŕtol na zem. Ježiš, mohol ste kričať, že už je u nás, what the fuck? Však som hovoril, že je u nás. Nie, že ide k nám, si povedal. On si tu čaká, na on je na kill. Dobre. Dobre. Dobre, už sa stretnú tuto na ostrove. Za chvíľku k nemu príde ten druhý. No nie, otočil sa, ide preč. Aj druhý. Dobre. Ale má strenčku, pozor. Má strenčku? Jo, tento jeden. A má luk, nice. Dobre no. GG. A ide za tebou stále ten z midu. Let's go! Krásne, on sa zastával! Dobre, a ten druhý tiež nám ide. Ten jeden pozor ide oproti tebe. Zničím skoro. Len s blokmi. A ten jeden ide za tebou. Strieľa druhý. Strieľa. Horici. Unlucky. Ježiš, oni sú vedľa nás. Unlucky. Zastávam vždycky posledná najprv. Bežím. Do nich. Ty vole. Čo to? Mám meč. Let's go. Mám. Berem postel. Hit. Ne, hapka. Druhý zo zadu pozor. Tome. Pekne. Fíči stené. Nemohol som ti to zobrať. Dobre, tak to bolo dosť unlucky. Ja. Tu úplne nevyšlo nám. Kde sa to spavne? Tu? Bude dva zelení sú mne. Bežím. Alebo poviem z druhej strany, lebo zelení sú hneď tu. Pôjdem vypnúť zelený. Čo robí ten rod? Dobre. No mohol by si inač. Jednoho som ti tam poslal. A druhý beží domov. Á, bože, toto je tak na piču. Ja mám takú smolu, on si kúpi boomstick. Tento, keby po mne ide meča nájsť tú boomsticku, tak by možno uhral, no. Ja, máš ho? Nice. GG. Ja, on je tu. Ja. Čau, šéfe. Vráť sa. Dobre si, dobre si. Ježiš, čo to tu staviam? GG. Ne. Pekne. Nepozeraj sa. Up. To nebolo uviteľne. To hovoria všetky. GG's. GG's.
Tak ja ti ďakujem, že si pozrel toto video. Ak ťa bavilo, nezabudni dať like, odber a prejdi na streamy, kde podobné momenty môžeš vidieť naživo. Zatiaľ čau.